Ránko, čaute všetci, vítam vás pri novej epizóde z tejto prípravy. Oficiálne sme 5 weeks out, 35 dní do súťaže. Kokos, extrémne rýchlo to ubeha, ani to nejako poriadne nestíham vnímať. Čo ja viem, je to podľa mňa kvôli tomu, že veci, ktoré robím, či už ako teraz prechádzka ráno, varenie si jedla, branie suplementov alebo proste fitko kardio, tak nie je to, že robím to z toho, že musím alebo že chcem, ale robím to už jednoducho z princípu, že môže to asi aj za to, že túto prípravu ťahám už vlastne od októbra na takých 90% a od decembra, alebo teda od januára už to beriem na 100%. Takže jo, môže to asi aj za to, že mám dobre nastavený mindset už celkom dlho a kvôli tomu to ide tak ľahko. Jo, ale čo som vám chcel povedať, tak v dnešnej epizóde si ukážeme môj full day of eating, čo papám takto 5 týždňov do súťaže. Čo som si všimol na internete, tak ľudí to celkom zaujíma, takže why not. Ilustračné zábery veľmi moc nespravím z toho, ako si varím to jedlo, ale trošku vám približím, ako si ho pripravujem. Aktuálne idem do Lidlu, idem si nakúpiť nejaké potraviny, ktoré mi chýbajú. OK, takže ako prvé jedlo tu mám ovsené vločky. Mám tam 95 gramov ovsených vločiek, to som zalial 250 ml vody. Neviem koľko to je pomer, keď som mal 125 gramov, tak som tam dával približne 300 ml vody. Dal som to zohriať na 2 minúty do mikrovlnky. Pokiaľ to vyťahnete a trošku nakloníte a stále to je v podstate, že sa to hýbe tá konzistencia, tak to ešte nechajte na nejakých 15-20 sekúnd podľa toho, že ako sa vám to už spravilo. A následne som si do toho dal škoricu. Na doplnenie bielkovín som si dal ešte 13 gramov proteínu. Následne som si na to dal proteínový puding z Lidlu, ten Milbona. Chutí mi najviac. Je to jediná taká vec, ktorá je, povedzme, že nezdravá v tomto jedálničku, ale účel to splní, takže je to fajn. Následne na to som si dal mrazené ovocie, potom 20 g arašidového masla and that's it. Úplne simple, hotové za 10 minút. Sú rôzne spôsoby prípravy ovsených vločiek, takže ja mám takýto spôsob a toto mi chutí najviac. Makroživiny dávam niekde sem, neviem koľko to presne má aktuálne a jo, takže tak, idem sa nájsť, pretože som už hladný, väčšinou jem o 8, už je 8:25, takže yes, idem papať. Och bože, prečo toho nemôže byť viacej? Neviem ako sa mi to podarilo, ale zjedol som to za 3 minúty. Yep, ale bolo to úžasné. Užil som si každé jedno sústo. Bože, OK. S prvým jedlom mám teda aj rannú suplementáciu. Mám to takto nadávkované na každý deň a na každú časť dňa. To mám ráno s prvým jedlom, potom tu mám pred tréningom, po tréningu a večer po poslednom jedle. Prvým jedlom tam ide multivitamín, vitamín B komplex, následne probiotika, traviace enzymy omega-3, D3 spojením s K2 a berberín. Vitamín C a zinok dávam pred tréningom. Oddelujem to, pretože za jedno sa mi to nezmestí už sem, ale za druhé aj zinok a vitamín C majú za účinok aj trošku rozbehnúť ten krvný obeh a to pred tréningom vlastne chceš, akože jasne dám si pred tréningovku, kde je citrulín, ale why not, proste dávam si to pred tréningom. Taktiež tuším, že zinok a K2 sa nemusia, vlastne K2 sa nemusí absorbovať kvôli zinku, takže aj kvôli tomu to rozdeľujem. OK, takže komida numero 2, takzvané jedlo číslo 2, máme pretréningové jedlo, čo je
100 g ryža, 200 g ryby, konkrétne aliašskej tresky. Ryža je vážená za surového stavu. To vážite rýžu za už uvarenú, tak dajte si pozor, koľko tam máte vody, pretože rýža záleží na tom, koľko tam dáte vody a aj akým spôsobom ju teda spracujete. Ja si to rád vážim za surová, pretože tam máte ten konkrétny stav, že koľko tam budete mať sacharidov. Dávam dvojnásobok vody, čo dávam rýže. Čiže keď mám 100 g ryže, ku tomu dám 200 ml vody, to mi spolu tvorí teraz tá rýža má objem 300 g. Ryba taktiež vážená za surová, taktiež napríklad mäso má opačný efekt, že zo seba vodu stiahne, keďže je teplne spracovaná. Takže jo, mám to ako predtréningové jedlo, potom to už pôjdem po tréningu. Je to ľahké jedlo na strávenie, čiže odporúčam veľmi takéto ľahké jedlá na trávenie pred tréningom. Kombinácia sacharidy, bielkoviny, žiadne tuky, pretože tuky už sú zložitejší reťazec a mohlo by vám zaťažiť trávenie a to pred tréningom nechcete. Takže yes, väčšinou si to dávam s kuracím mäsom, no to sa mi ešte rozmrazuje, takže kuracie mäso si dám až ku cestovinám a idem sa najesť, pretože už umieram hladom. Ešte aby som nezabudol, tak makroživiny máte tu niekde a na konci dňa si zhrnieme, koľko mám teda kalórií, ale je to veľmi dosť zaujímavé číslo na to, že som 5 týždňov do súťaže. No, takže už mám po tréningu a mám tu prichystanú rýžovú kašu, na ktorej mám už nakrájaný aj banán. Rýžovú kašu mi tvorí vlastne 80 g neochutenej rýžovej kaše. Ochutenú mám pretože je lacnejšia. Dochucujem si ju 5 g proteínu a 1 g škorice. Samozrejme, keď už máte ochutenú, tak si ju nepotrebujete ničím dochucovať. Na to mám nakrájaný banán, no a na to si idem teraz dať tento whey drip. Takže kokos. Každý z vás už pravdepodobne whey drip pozná, pretože je to už dosť známa vec, ale kto by to nepoznal, tak jednoducho dáš si do misky alebo takto do hrnčeka ako ja proteín. Ja tam mám 30 g, keďže už 5 g mám rýžovej kaši, tak tu mám 30 g a ku tomu dáš 1 k 1 vodu. Čiže 30 g proteínu, 30 ml vody, to zmiešaš a tak, aby ti tam neostali hrudky a máš takýto brutálny whey drip a chutí to úžasne. OK, ja sa idem nájsť, pretože už od hladu poriadne nevidím a potom si povieme k tomu niečo bližšie. Takže kalória a makra máte niekde tu. Čo by som k tomu chcel povedať, tak je, že potréningové jedlo by malo byť takisto ako pretréningové jedlo, čiže ľahko stráviteľné a taktiež by to mali tvoriť sacharidy a bielkoviny. Môže byť kľudne také isté, čiže pokiaľ ti chutí opäť ryža s kuracím alebo s rybou, tak si to kľudne môžeš dať, vyberiem na tebe. Ja to obmieniam a teda po tréningu si rád dávam ľahko straviteľné sacharidy, taktiež aj bielkoviny. A to mi teda tvorí tá rýžová kaša, plus tam prihadzujem aj jednoduché sacharidy, čiže ten banán, čo mi tvorí fruktózu a taktiež ľahko straviteľné bielkoviny, čož mi tvorí vlastne ten proteín. Pokiaľ ale chceš kvalitný proteín a taktiež ochutenú či už neochutenú rýžovú kašu, to ma už dlhšie sleduje na Instagrame, tak vie, že môžeš objednávať na Prozis s kódom GULI10 a môžeš si tam reálne vybrať na stránke Prozis. Link máš dole v popise, cez ktorý sa môžeš prekliknúť na stránku a môžeš si tam nakúpiť kvalitné suplementy, taktiež aj oblečenie a rôzne doplnky do fitka. Takže neváhaj, bež do popisu, pre zľavu 10% použij GULI10, ty ma tým podporíš a taktiež ušetríš. Takže výhodný deal. Vidíme sa pri jedle číslo 4. Takže jedlo číslo 4 vyzerá nejako takto, nechcem to vysypať. Mám tam teda 125 g celozrnných cestovín, 160 g kuracieho mäsa, taktiež na vrchu mám tento Zero Ketchup od Heinz. Dá sa to kúpiť v Tesku,
už mi bohužiaľ došiel. A ešte tam mám plus nejakú burinu, takže idem sa rýchlo nájsť. Hodnoty máte niekde tu. Takže už sa vidíme len pri 5. poslednom jedle. Takže guys, mám tu posledné jedlo, 5 vajíčok, klasických M-kových. K tomu nejaká zelenina, väčšinou to je uhorka s paprikou, alebo si dávam k tomu sherry paradajky. A k tomu mám ešte takto 3 ryžáky. Keby ste sa pýtali, čo je toto na tom, tak je to teda handkäse syr, ktorý kúpite v Lidli a dávam si tam jeden krúžok, ktorý má okolo 15 gramov bielkovín. Je to veľmi super syr, ktorý nemá absolútne žiadne tuky, nemá žiadne sacharidy, má to čisté bielkoviny, čiže úplne super do diety, ale aj na bežné užívanie. Pokiaľ potrebujete doplniť bielkoviny, skvelá voľba. A jo, idem to zjesť, extrémne na mňa doľahla únava, čiže idem čím skôr spať. Väčšinou mám posledné jedlo tak 2 hodinky pred spánkom. No ja sa idem najesť a idem čím skôr spať, pretože extrémne som unavený a zajtra stávam o 5 ráno do roboty, takže let's go! Není to optimálne pre trávenie, ale tak niekedy to nejde. Takže tak, aj také sú dni. OK guys, hodnoty ešte pre toto jedlo máte niekde tu a pre celý deň máte teraz hodnoty tu. Takže guys, pre niekoho je to veľa, pre niekoho je to málo kalórií. Pre mňa je to tak akurát, aby som to všetko stíhal, aby som stihol váhu a aby som taktiež aj dotiahol formu, taktiež aby som zase neprepálil, pretože nechcel som príliš rýchlo sťahovať, kvôli tomu, aby som sa vyhol čo najmenšej strate svalovej hmoty a myslím si, že ja som spokojný s formou je spokojný aj tréner, takže tak jedine s čím nie som spokojný, tak je to, že mi občas, teda neklesá mi váha a potrebujem to ešte stiahnuť, no ale máme 5 týždňov. V pláne je, že tento týždeň ešte potiahneme takto na 3000 kalóriách a následne sa ďalšie týždne uvidí, že čo a ako ďalej. Takže to budem ale všetko konzultovať s trénerom vzhľadom na formu, vzhľadom na čas, pretože peak formy plánujeme na tie majstrovstvá Európy, na ktoré by som sa teda mal dostať. Takže to bolo všetko na dnes. Ďakujem, že ste to pozerali až do konca. Daj like, odber a zdieľaj. Použij kód GULI10 na Prozis, aby si ma podporil a taktiež ušetril nejaké peniaze. A vidíme sa na budúce. Čaute.